na nebesiach. Posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás. Žiadna sláva, taká smrť. Za to pohreb. To je sranda. Prirodzene nie pre pozostalých, týmto tak vtipné pripadá. Ale keď už ste mŕtvi, máte to teda za sebou, príde vám to ako celkom humorné predstavenie. Myslím na svoju budúcnosť. Peňažky, ktoré dostávam od svojej rodiny, si starostlivo odkladám, pretože v budúcnosti chcem podstúpiť plastickú operáciu. Samozrejme, som ešte vo vývine a prsia mi môžu dorazť kedykoľvek, ale nič nenechávam na náhodu. Chcem byť totiž úspešnou, a keď nie úspešnou, tak bohatou ženou určite. No hej, to ako so ženami takto, že akože trtkajme spolu, akože aj navariť môžeš, hej, ale odtiaľ potiaľ, hej, no, jasné pravidlá. No. Ale navariť? Ktorá ti dnes navarí? No. Žiadna. Málo. Oni sú dnes emancipované, chápeš? A mne sa tak páči, že by som mu aj ten penis odpustil. Hej! Jebe ti! Taký fajnový chlap miluješ na nohy. Tebe jebe. Tie nohy sa ti do rána zapália. Kaťuška, dvihni nožičky, upracem ti kakličky. Mami, choď preč! No tak strachňuješ ma. Mami! Kľud, čauky. Vidieť, či to s tebou aspoň trošku pohne. Či to v tebe vyvolá aspoň nejakú emóciu, ty chladná suka. Ty boha. Kurva alebo intelektuálka, čo furt vie všetko lepšie ako ty. No. Zlatá stredná cesta jednoducho nie je. A keď hej, tak vyzerajú ako hrochy. Odsúdenia hodné, keďže som mladá, perspektívna a k tomu ešte žena. Tak páčko,